Dwayne Johnson vstával v 4 ráno, aby stihol tréning. Mark Wahlberg dokonca o 2:30 modlí sa, cvičí a trávi čas s rodinou. Cristiano Ronaldo, ten je hore o 6, aby stihol 2 až 3 tréningy denne. Čo majú títo ľudia spoločné? Úspech. Je teda tajomstvom ich úspechu skore vstávanie? To som sa rozhodol zistiť. A hoci nečakám, že za týždeň budem milionár, no kto vie, možno sa mi konečne rozbehne ten OnlyFans. Medzi benefity ranného vstávania patrí vyššia produktivita, budovanie disciplíny a chudnutie? OK, to uvidíme. Môj plán je jednoduchý. Vstávať o 4 ráno, byť produktívny, nachodiť aspoň 15 000 krokov denne a snažiť sa spať 8 hodín. Počas týchto 7 dní chcem sledovať 3 veci. Kvalitu spánku, či už subjektívne, tak podľa hodiniek. Produktivitu a energiu počas dňa a výkony vo fitku. V tejto výzvy čakám iba 2 veci. A to je to, že budem mať kvalitnejší spánok a ľahšie sa mi bude vstávať. Preto už to ďalej nepredĺžujme a poďme na to. Takže dobré ránko, máme tu prvý deň výzvy. Cítim sa, ako keby ma prešlo 8 nákladníkov v noci. Sú naozaj 4 hodiny, hej, 4:06 momentálne. No, prvé 2 hodiny som nemohol ani zaspať, išiel som spať 19:20 a tento spánok dávam tak 3/10. Ale poďme sa pozrieť, čo hovorí aplikácia na hodinkách. No, takže hodinky mi dali skore 75 a 7 hodín aj pol som spal podľa nich. No a viete, čo je najlepší začiatok dňa? Presne tak, ideme si dať studenú sprchu. Fakt sa neteším. Toto bude ťažkých 7 dní. Máme tu klasiku, kváskový chlieb, avokádo, mozzarella, šunka, domáca zeleninka a môže sa ísť makať. No, pár hodín som strihal video teraz a asi si idem pospať. Takže dobré ránko, je tu deň číslo 2. Ja som naozaj dobre vyspatý. Ako neverím tomu, že už druhý deň som sa takto dobre vyspal. Išiel som spať asi 19:20 a do 5 minút som zaspal. Tomuto spánku si dovolím dať tak 8 bodov z 10, ale report som ešte nevidel, takže ideme sa na to teraz spolu pozrieť. Report mi ukázal 94 bodov zo 100. Čo je akože veľmi dobre, to sa mi niekedy nestáva ani normálne. Práve som prišiel z rannej prechádzky, 9075 krokov, máme tu raňajky klasiku ako včera a ideme makať. Momentálne sa nachádzame vo fitku a ideme otestovať, či má vstávanie o 4 nejaký vplyv na to, ako máme silu. Minulo som išiel 27,5 na 8, no keďže 27,5 tu nie sú, tak ideme skúsiť 30. Je to jasné, vstávať o 4 ráno sa oplatí, lebo som pridal 2,5 kg a dali iba o jedno opakovanie menej, čo je za mňa progres. Dobré ránko, máme tu deň 3 vstávania o 4 ráno a momentálne robím kroky, no nie je úplne momentálne, lebo teraz sedím, došlo mi trochu zle. Spánok hodnotím tak, že nebol zlý, ale nebol ani taký dobrý ako včera, fakt ťažko sa mi vstávalo, takže dávam tomu takých 7 bodov z 10. Spánkové skoro bolo 94, čo je pri 8 hodinách ako dosť vysoko, to sa mi ešte nestalo.
Takže podľa hodiniek bol tento spánok kvalitný. Ak mohol byť dobrý, mohol ma zotaviť, ale to sa všetko dozvieme až dnes a neskôr. Mám takú prácu dnes, takú fyzickú, dneska nejdem do fitka, potom sa vám ozvem. Tak sme tu teda. No, moja práca na dnešok je túto a tieto dve palety rozobrať, páčidlo, čo je hlavná dnešná pomôcka. A taktiež sa budem zbavovať hentých pneumatík, takže poďme na to. Zatiaľ pokračujeme takto. Palety sú viac menej rozbité, pneumatiky som tiež vyťahol. No, garáž je čistá, vyprataná a auto, no, to už tak čisté a vypratané není. Keďže som 5 hodín v kuse behal od garáže ku garáži, tak som nemal čas sa veľmi nájesť, preto som v priebehu posledných 3 hodín do seba musel hodiť 3 veľké jedlá, dokopy mali asi 2500 kalórií. Ešte som stihol dostať 20 € pokutu, som fakt za to rád. Takže preto si myslím, že je dobrý nápad sa ísť prejsť, aby som trošku vytravil pred večeru, pretože fakt sa cítim, že prasknem, ja už do seba nie som schopný zmestiť absolútne asi nič. Dobré ránko, máme tu deň 4, už mám aj nejaké kroky, 7200 krokov, spravil som si výborné raňajky, domáci kváskový chlieb, ale čo sa spánku týka, nie je to ľahšie. Už sa teším, keď to skončí a budem sa môcť normálne vyspať dlhšie ako do 4 ráno. Dnešnému spánku dávam takých 7,5 maximálne, hej, ale ideme sa pozrieť, čo na to hovoria hodinky. 71 zo 100. To nie je moc dobré. Hlavne mi ukazuje, že 3:30 som sa zobudil a zobudil som sa o 4:00, takže tam treba brať v potaz ten error. Takže asi je to aj viacej, hej, ale 3:45 a dolieha na mňa únava, ale nie. Nepôjde sa spať. Už mi nesvieti kontrolka, výmena oleja, ale ja nikam nejdem. Z tohoto dňa už nemám ďalšie zábery, takže vám sem dám aspoň fotky zlatých zvierat. No, máme tu 5. deň vstávania a už sa mi fakt nechce. Dúfam, že to skoro skončí. Akože už iba 2 dní vstávať o 4:00, to je paráda. Pretože je jedno, keď idem spať, ale proste o 4:00 vstávať je utrpenie. Ja už sa chcem vyspať. Ale dobre, však chápem, že niektorí ľudia tak žijú celý život, takže nemôžem sa až tak sťažovať. A dneska som si to vymenil, že najprv som editoval a až teraz sa idem prejsť, keď je 7:20, pretože ísť sa prejsť o 4:30 ráno, keď je zima a tma, není fakt príjemné. A teraz už je akože viac menej teplo, no stále mám bundu, hej, aj v lete je paráda. A do toho už je aj svetlo, takže akože je to lepšie, hej, takto. A ráno som editoval fakt iba chvíľu a potom som zase nič také produktívne nerobil. Spánok hodnotím tak 6 bodov z 10. Podľa hodiniek som spal 8 hodín aj 12 minút a 89 je moje spánkové skore, čo není zle, hej. Ale necítim sa tak dobre, fakt ťažké vstávanie, ale tak keď tvrdia hodinky, tak budeme sa tváriť, že som zotavený proste. Už si mal niekedy fakt veľké nutkanie ísť si zabehať? Nie? Však ani ja. Je tu 6. deň a pomaly sa teda blížime do finišu. Dneska som mal troška prehodené ráno. Keď som vstal, tak som poslal trénerovi report a potom som si spravil raňajky a išiel som editovať. Je momentálne 9 hodín a ja idem do fitka. Zajtra je teda posledný deň vstávania. Už som rád, že nemusím ďalej toto robiť. Čo sa spánku týka, tak pomerne dobrý. Dávam takých 7 bodov z 10.
a podľa hodiniek mám spánkové skore 83. No, dnes je 7. deň tejto výzvy a teba určite zaujíma výsledok, takže poďme rovno na to. Stalo sa pre mňa vstávanie jednoduchším? Nie. Stal sa môj spánok kvalitnejší? Nie. Asi druhý deň bol najkvalitnejší a potom to troška spadlo a držalo sa to na norme. Bol som produktívnejší? Prvé 2-3 dni aj áno, ale potom vzhľadom na únavu už sa mi ani nič nechcelo robiť, takže poviem, že nie. Otázka znie, odporúčal by som toto urobiť tebe? Áno. Síce som nemal lepší spánok ako normálne a nebol som produktívnejší ako normálne, ale dalo mi to jednu vec. Keďže skore vstávanie je jeden z mojich najväčších problémov, tak vstávať o 4 ráno bol extrémny východ z komfortnej zóny. Východ z komfortnej zóny je jediná vec, ktorá nás ako ľudí posúva. Takže či už je to skore vstávanie, alebo strach z výšok, alebo tmy, alebo hoci čoho iného, neboj sa to urobiť a vyjdi z komfortnej zóny, pretože iba tak sa ako človek môžeš posunúť. Ja ti každopádne ďakujem za pozretie tohto videa. Pokiaľ sa ti páčilo, nezabudni dať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau!